Vynovený moderný atletický stánok v Banskej Bystrici zažil prvé veľké atletické podujatie. Druhé kolo domácej ligy bez Jána Volka, ale za to s mladou hviezdičkou Victoria Forster. Tá pred týždňom utvorila v Rakúsku nový národný rekord do 23 rokov na 100 metrov cez prekážky 13:20. Tentoraz išla za 13:52, ale v protivetre 1:80. Vyzerá to na veľmi slušný úvod letnej sezóny. Do tejto sezóny išla som s tým, že som si počas sústredenia natrhla zaďak, takže som sa necítila komfortne v tréningoch, ale na druhých pretekoch som si zabehla svoj osobný rekord na 100 metrov prekážok v samotlene, takže ja sa teším s týmto začiatkom. Hviezdou ligy bola určite kladivárka Martina Hrašnová, ktorá by si rada vybojovala postup na majstrovstvá Európy do Mníchova. Tu predviedla zaujímavý úvodný výkon 66-69. Ono je to trošku zložité, viem, že teda limit je 71-80, na ktorý si momentálne netrúfam, vieš, že tá moja výkonnosť nie je taká, bude záležať od rankingu a tam je to teda také komplikované, takže si naozaj len počkám v priebehu sezóny, ako sa to bude vyvíjať. V každom prípade chcem 5 krát štartovať, aby som vôbec figurovala v tom rankingu a počkám si do konca. A hlavnou udalosťou ligy bol štart slovenskej reprezentantky v šprintoch a v poslednej dobe špecialistky na 400 metrov Alexandry Bezekovej. Tá v súťaži nebola kvôli problémom s achilovkou 15 mesiacov. V behu na 200 metrov skončila s časom 24.93. Ťažko to teraz vyhodnotiť. Ešte seba dostávam do toho súťažného kolotoča, postupne stále zvyšujeme tréningovú záťaž. Určite budem trénovať a makať, aby to boli čo najlepšie výkony a uvidíme, na čo to bude postačujúce.